Martina, a ideš na ten krst? Jasné. A nechcela by si tam ísť so mnou? Že by som po teba prišiel, vieš? Vieš čo, ja tam idem za Lenkou skôr. Tak som rád, že si bola na tom boxe. V pohode. Nie, ale ja si myslím, že som vyhral kvôli tebe. Vieš, že si mi tam kryla chrbát. Ale čo si tak kvôli tomu, že si taký dobrý? Nie, ale chcel som sa ti za to poďakovať. V pohode. Počkaj, ukáž, daj mi to, ja to prosím podám. Prosím ťa, nechaj to tak, však ja to zvládnem. Nie, však, ale ukáž. Nie, nechaj ja mi to, dočiahnem. Prosím ťa, ja tam dočiahnem. Ej, počkaj, prosím daj ťa, mi to. Daj mi to, ale ja to dočiahnem, ja Martina. Ja to zvládnem aj sama, však. Ale počkaj. Ježiš, Martina, prepáč, ja ťa. Pusti ma, debil. Martina, prepáč, ja. Som to nechcel zhodiť. Martina. Uticho. Ty to bravá, ty kam ideš? Počkaj, počkaj, kam ide Litvajová, ha? Na vecko. Ritie, so ženami! Keď treba makať, tak ideme na vecko, čo? No, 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 ty pečne zaplníš tej verci a máš na to 20 minút, ti to stopujem. Á, tak za čo? Za Litvajovú a padaj! Ho, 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 voľna! No, poďme!